Let's Dance 3. Druhé kolo tanečnej exhibície je za nami. O vaše hlasy sa uchádzajú Iveta Bartošová a Matej Chren 9982. Martin Šmahel a Mírka Kosorínová 9986. Fedor Flašík a Silvia Kadnárová 9984. Filip Túma a Ivana Surovcová 9988. Vinco Lukáč a Denisa Halická 9985. Adela Banášová a Peter Modrovský 9981. Marcela Lajferová a Milan Plačko 9980. Petra Polnišová a Tomáš Surovec 9983. Zora Coborová a Erik Ňariaš 9987. Juraj Mokrý a Katka Štumfová 9989. Ja sa vždy teším na tú rekapituláciu, pretože po nej sa mi vráti Zuzana na parket. Ahoj. Ahoj. Ja už nepotrebujem nikdy konfety, pretože pre mňa je najväčším darčekom vrátiť sa k Picovi na parket. A ja si vždy hovorím, že ja sa musím snažiť celý večer, aby som si vymoderoval Zuzanu naspäť. Tak sa nám to podarilo. Dúfam, že aj pánov dnes večer, ale niekto pôjde preč. Bohužiaľ, s týmto ja nechcem mať nič spoločné. Vy máte, rovnako aj porodcovia, známky a vaše SMS-ky sa spočítajú a všetko sa dozviete v relácii, ktorá nasleduje dnes večer. Uvidíme sa v horúčke sobotňajšej. V nedeľňajšej. Dáva pozor, noc. Pekný večer.